Vydala nový album Šťastné dieťa, je melancholický, slovenský a vyšiel len pred pár dňami. Katarína Kubošiová, Katarzia, už sedí v štúdiu Sme. Ahoj, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Katka, ty si šťastné dieťa, alebo prečo sa to tak volá? Táto otázka je veľmi tricky, pozor, lebo ona ma dovedie k tomu, že ti rovno odpoviem, že tá pesnička je o potratoch. Začíname z hurta. Takže potom, aby sme divákov rovno nevydesili, ale je to taká, že sa tam sama seba pýtam, čo by som robila, ak by som bola tehotná s niekým, kto nie je môj partner, s ktorým som. A zároveň tá pesnička je aj o mojich nevlastných súrodencoch, ktorých nepoznám tak dobre. Stretla som môjho brata iba raz v živote a s mojou sestrou sa vídame častejšie, ale tak ma mrzelo, že som s nimi nevyrástla. A tam som tak vlastne uvažovala, že to je super, že oni sa narodili. A celkovo som rozmýšľala nad tým, v tom období práve, keď sa na Slovensku riešila táto otázka v parlamente a prišlo mi to, že to tam vôbec nepatrí. No a okrem toho, ty si šťastné dieťa? Tak som veľmi šťastné dieťa a stále je to lepšie a lepšie. Tak to rada počujem. V čom je tento album, Kati, iný? Mne osobne sa zdá taký, neviem, nejaký mekší. Taký, ale nemyslím mekší... Mekší, akože tá mekosť v tom peknom slova zmysle. Že myslím, že tam už nie je taký ten protest toho, že sa snažím použiť tam nejaké príšerné zvuky, ktoré majú ľudí vydesiť. Tak to si ty povedal. A zdalo sa mi to také nejaké proste také melodickejšie, mekšie. Tak podľa mňa v metaforickom preklade by to mohlo znamenať, že už sa mi nechce, už mám 34 rokov, tak takým tým radikálnym spôsobom bojovať proti svetu a protestovať, ale už skôr takým pokojnejším, lebo mi príde, že to má väčší účinok. Takže dobre som to detekovala? Áno. No je to tvoj šiestý štúdiový album. Keď sa na to pozrieš spätne, tak v čom je iná Katarzia z roku 2013 a teraz 10 rokov neskôr 2023? Myslím, že je to o nejakom osobnom raste a dospievaní, ktoré poznáme všetci a ten človek v tom veku je ešte trochu dezorientovaný a v tomto veku už máme niečo odžité. Máme. Ja som teda o rok staršia od teba, tak môžem to potvrdiť. Ale hudobne, ako sa to robí? Lebo ja si viem predstaviť, že vlastne každý ten ďalší album musí byť veľmi ťažké vydať, lebo stále chceš, aby to bolo rovnako dobré, alebo možno ešte lepšie, aby to nebolo rovnaké. Tiež sa to nejako musí vyvíjať. Tak ako ty nad tým uvažuješ? To je asi dosť veľký stres vydať nový album, nie? A myslím, že je to určite jednoduchšie, ako bojovať proti slovenskej spoločnosti intelektom, čo robíš ty. A mne to príde ako také vlastne hranie sa doma. A až toľko hejtu nedostávam, aj možno vďaka tomu, že som odišla. Ale tak ja tie pesničky robím vlastne skôr, mňa vždy zaujímali tie texty a bavili a tú hudbu robím iba tak mimochodom, aby som mala do čoho tie texty spievať a tým pádom prenašať nejaké informácie. Mm-hmm. A o to, že aký zvukovo bude ten album, sa vždy rozhodujem podľa toho, čo sa mi práve chce, alebo čo mi príde, že by sa hodilo k tomu, ako som ich zložila a práve tieto pesničky som zložila väčšinou na klavíri alebo na gitare a preto som chcela, aby boli akustické, aby som sa trochu zase vrátila k tej kapele, ale už samozrejme mám rozrobených niekoľko techno trackov. Striedaš to? Áno. No, stáva sa mi, že nejakou pesničkou na každom albume presne trafíš, čo prežívam, aj dokonca, že aktuálne v tom období, dosť do bodky. Ja si pamätám, že keď som sa už dávno rozchádzala, tak s Bohom láska bolo to, čo som presne vtedy prežívala. Teraz máš na novom albume tiež takú pesničku, volá sa Hnev. Ale to už je staršia pesnička, lebo ja si pamätám, že keď bol ťažký covid a bol lockdown, tak sme robili festival Doma dobre v noclahárni Depol. Ja som tam teda bola ako jedna z mála fyzicky v tej noclahárni, lebo som robila rozhovor s prezidentkou a ty si poslala vlastne video zo svojej postele práve s touto pesničkou. A ty tam spievaš aj toto. Hľadá sa, koho obviniť z vlastného hnevu, najjednoduchší terč. Hnev vstúpil do prstov, do kolobehu. Hádame sa do krvi a nevieme sa počúvať, kde to zastaví, ako vycúvať. Nepatrí mi tento hnev. Nemáš pocit, že nás od toho 2021, keď vlastne si to prvýkrát zahrala, že nás to už ako si tak pohltilo ten hnev na Slovensku?
No, je to presne tak, že tá pesnička je o etike na internete a o mojom prvotnou inšpiráciou k nej bolo vlastne, čo sa dialo mojej kolegyni Sime Martausovej, ktorá je možno z úplne iného prostredia, úplne inej bubliny a možno verí v niečo iné ako ja, ale bolo to v období, kedy ona dostala nejaký internetový hate za niečo, čo mi prišlo veľmi kruté. A vtedy som si tak uvedomila, že vlastne som rozmýšľala nad tým, že ako tí ľudia rozmýšľajú, že prečo sme sa ešte stále nedostali do nejakého bodu, že na tých facebookových komentároch bude určitá etika, ktorá začne byť cool, alebo na instagramových, a že začne byť cool sa vlastne správať slušne a milo a navzájom sa podporovať, že prečo stále to prechádza aj v rámci nejakých osobných vzťahov, že napríklad niečo na teba napíše niečo niekto konkrétny a jeho priatelia to možno vidia. Ako je to možné, že ten človek za to nehanbí? Alebo že tí ľudia mu ešte ho tlapkajú po chrbte? Pretože mi príde, že v tom osobnom kontakte ja si vždy predstavujem, že možno by som to tým ľuďom vysvetľovala tak, aj keď nechcem, aby to znelo, že ich chcem moralizovať a poučovať, asi nejaké dôvody na to v sebe vnútorné majú. Podľa mňa je to teda strašné, ale že keď si predstavia, že ty by si bola ich sestra, alebo že by si bola ich mama alebo dcera, či by im neprišlo, že to je vlastne hrozné niečo také urobiť. A teda čakám, kedy príde táto chvíľa, že si to tí ľudia uvedomia. A odpozorovala som, že to vlastne robia ľudia tak po 50-ke na tom Facebooku. Nie len, aby sme boli féroví. Mám pocit, že už je to naprieč. Je to také boomerské, ale bohužiaľ, ak sa to prenieslo na mladšie generácie, ale myslím, že fakt by sme si mali všetci povedať, a teda ja nehovorím, že som neomylná a že som niekedy v živote nenapísala niečo debilné na internete na niekoho. Ale že začníme si na to fakt dávať pozor a začníme si byť na seba hrdí, keď sa prekonáme a nenapíšeme tam ten komentár. A Sima Martausová vie, že toto je pesnička, ku ktorej ťa inšpirovala práve ona? Nevie, ja som jej dokonca aj vtedy písala, že by sme ju mohli spolu spievať, čo nakoniec k tomu nedošlo, za čo sa ti Sima ospravedlňujem, ale dúfam, že si ho niekedy spolu zaspievame, ale nevie teda, že to bolo, pretože ja som sa aj totiž ani nechcela na to pýtať, pretože som si predstavovala, že to je pre ňu nejaká citlivá téma, ktorá jej môže spôsobiť nejaký stres a tým pádom som sa tomu chcela vyhnúť. Možno sa to dozvie teraz. No, ty si trocha adresovala, aj keď vyšiel album Voľby, ktoré teraz boli, a napísala si toto. Slovensko čaká zase dlhá cesta prekážok k osvieteniu a o to viac som motivovaná napísať ešte viac pesniček po slovensky. Pre vás, ktorí sa dnes cítite rovnako smutne, mám rada slovenskú kultúru so všetkými jej dobrými aj strašidelnými odtieňmi. Tak z tohto mi vychádza, že si prežívala tie voľby asi aj z Prahy. 56 of Grey. Prežívala som aj, som bola z toho naozaj až v takom úzkostnom stave chvíľu a no, čo k tomu dodať? No, ale vieš, čo Bojíme sa mi páči, sa. Že ty si potom zapísala aj pozitívne za tým, ano. Že toľko ľudí naskakuje na lepkavý sirup populistického bullshitu a tak strašne si neuvedomuje, ako opäť zabrzdia pokrok po všetkých stránkach, ma motivuje ešte viac sa spájať medzi sebou a vytvoriť niečo pekné, čo nás nerozdeľuje, ale podporuje. Tak toto je asi dobrá odpoveď na čokoľvek, nie? Zmobilizovať sa, spojiť sa, urobiť si nejakú komunitu a nejak sa aktivizovať, nie? Áno, a vidím, že to tu veľa ľudí robí. A za to ich veľmi obdivujem a fandím im. A dúfam, že sa to rozšíri ešte ako pavučina medzi ďalšie sféry a ďalšie bubliny, lebo máme tu strašne veľa šikovných, inteligentných ľudí. Včera sme videli na ESSE Science Awards, ako to máme, akých tu máme úžasných vecov. A ja by som chcela, aby mladí ľudia neboli demotivovaní tu zostať a trochu to zmení k lepšiemu, alebo aj veľmi to zmení k lepšiemu, v akom je tá spoločnosť v stave, ale naopak, aby sme to skúsili ešte nevzdávať. Inak ten včerajší večer, my sme teda obidve na tých cenách boli, to bolo jak iný svet, nie? Úplne, úplne. To bolo naozaj zážitok.
Inak možno vlastne by sme viac mali toto propagovať a na toto sa sústrediť, lebo toľko fascinujúcich vedcov aj vedkyň, aj ľudí je, že možno tomu venujeme len málo pozornosti. Áno, ale nie len vedcov, ako myslím si, že fakt tu v rôznych sférach žije a funguje hrozne veľa schopných ľudí a teším sa, že môžeme sa hovoriť hlavne o nich už teraz. No a keď sa trochu ešte vrátim k tomu hnevu, tak ty máš niekedy hnev na niečom? Samozrejme, hlavne sama na seba často, ale tak teraz som mala hnev tiež na tie voľby, ale snažím sa. Ja som bývala teda taká, že keď som bola vyčerpaná a frustrovaná, tak som vedela byť hrozne arogantná. A potom som si prišla vždy strašne smiešná a vlastne som si uvedomila, že to, ako som sa spravila už za 2 hodiny, sa za to tak strašne hanbím. Takže vždy, keď prichádza táto emócia a viem, že už som na hrane toho, že to ustojím, tak si hovorím, myslí na to, ako sa budeš za to hanbiť a budeš sa musieť zase všetkým ospravedlňovať a že tí ľudia ti to síce možno odpustia, ale už na to nezabudnú, tak fakt sa ovládaj. Lebo mňa to tiež občas premohne, hlavne pri takých témach, že ľudia bezdomová alebo vylúčené komunity, teroristický útok na Zamockej, že sa mi to vlastne tak trochu mieša s bezmocnosťou a viem, že ty veľa riešiš aj takéto spoločenské témy, aj vo svojich pesničkách, aj v živote. Tak toto je nejaký zdroj frustrácie aj pre teba, lebo to sú také dosť ťažko zmeniteľné veci z našej pozície, teraz myslím, a vie to byť niekedy naozaj rozčulujúce. Vieš čo, áno, ale napríklad ako spomínaš tých bezdomovcov, tak to je pre mňa téma taká, že naozaj tu stále existuje hrozná stigma toho, že ľudia si neuvedomujú, že napríklad mnohí z týchto ľudí, väčšina vlastne v Čechách, aspoň viem, sú deti z detských domov. Je to tak aj u nás. A príde mi, že málo sa o tom hovorí v médiách a jeden môj kamarát, ktorý je výtvarník a robí s týmito deťmi z detských domov a zároveň robí aj s bezdomovcami, tak často v médiách rozpráva o svojom umení a ja som mu hovorila, že som sa raz pýtala, že robil si niekedy rozhovor o tom bezdomovectve, že taký komplexný a nejakú analýzu toho, že prečo to vlastne vzniká a on mi hovoril, že nie. A vtedy som začala trochu robiť rešerš a uvedomila som si, že fakt málo ľudí, ktorí má mediálny priestor, sa k tomu vyjadrí a podľa mňa to je strašne dôležité napríklad začať od tých detských domov a začať riešiť túto otázku. Mm. Ale tak to sú všetko také moje krásne, naivné teórie a viem, že realita je tvrdá. Ale asi to súvisí aj s tým, že ako sa tu všetci nenavidíme, tak možno by bolo super, ak by sa začal každý pozerať na tých ľudí empatickejšie a neopovrhovať nimi. To podpisujem absolútne. Niekedy ťa vnímam, alebo možno som ťa vnímala, alebo teraz hovoríš, že už si trošku menej drzá, je to dobré slovo? Asi tak to možno bude. Tak ale bola si drzá, odvážna, dôvtipná, nápaditá a občas si bola aj drsná v niektorých tých pesničkách. Proste, že povieš, ako to je, nastaviš to zrkadlo. Bola si vždy taká ako dieťa? Bola som vždy taká a stále taká som. Že napríklad, keď niekto príde, napríklad predvčerom som mala koncert v pražskom jazzdoku a podpisovala som CDčka a prišiel tam jeden pán, ktorý síce bol na koncerte, ale celý čas tam vyrušoval, bol to taký ten vyrušovateľ. On bol totiž trošku pod vplyvom marihuany a bol to pán, ktorý tam v podstate znepríjemňoval život všetkým ten večer a stále po mne niečo pokrikoval a tak. A potom prišiel k môjmu producentovi a začal mu podávať takú šišku marihuany a ten môj producent, ktorý je úplne úžasný muzikant a zároveň slušný právnik, je to jeden z najväčších právnikov na autorské právo v celom Československu, tak on sa tak zasmial a povedal, že prestaňte, že ja nemám záujem o vašu marihuanu. A ja som vlastne na neho začala kričať a hovoril, a hneď som mu povedala, ste veľmi otravní, odíďte. A vlastne už nemám akoby tú potrebu toho, že ešte sa pokúsiť nejak opatrne a vlastne mi príde, že nemám čas, akože ten človek má zlú energiu, nechcem ho vo svojej prítomnosti a chcem, aby okamžite odišiel a nebudem teraz tam s ním diskutovať o tom, ako sa správa. A odišiel? Neodišiel. Ale potom už niekedy v takýchto situáciách mám tendenciu aj fyzicky toho človeka normálne chytiť za ruku a odtiahnuť ho von. Mm-hmm.
A možno je to neštandardné, ale mne príde, že to vlastne bude fajn. No a takáto si teda bola odmala, hej? Bola som taká odjak živa. Rodičia sa za mňa občas hanbili. Ale tomu neverím. No tak oni chceli vyzerať slušne. No inak, aké je to byť dcera známej herečky? Neuveriteľne otravné. Samozrejme, boomeri mi dodnes píšu, že všetko mi vybavila mama a vlastne to je jeden z dôvodov, prečo som z tejto krajiny odišla, pretože tá nálepka mi išla strašne na nervy a moja mama je super a vďaka nej teda myslím, že som vyrastala v peknom umeleckom prostredí divadla, ale skutočne za mňa nič neurobila. A tak to sa v tých pesničkách ani nedá, nie? Čo by to napísala za teba? Ona sa to nedá. A vlastne som našťastie postavila svoju alternatívne hudobnú kariéru v Českej republike, kde nikto netušil, kto je moja mama a darí sa mi tam vlastne oveľa viac než na Slovensku. A možno je to teda aj tým, že tam už žijem 10 rokov. Takže až takto ma to trošku odvialo. A kde sa vlastne cítiš doma? Ty sa veľa vraciaš aj na Slovensko, ale žiješ teda už dlho v Prahe. Tak kde je tvoj domov? No, môj domov je v Prahe a príde mi, že už po roku bol a mám sa tam veľmi dobre. Ale keď sa vraciam na Slovensko, tak do mňa v poslednej dobe vchádza taká nostalgia. Teraz som bola v Banskej Bystrici hrať a vybehla som tam hore na Luku a uvedomila som si, že to je miesto, alebo tá atmosféra tej Luky je niečo, čo poznám z detstva, keď som ešte s babičkou chodila do hôr a vlastne mi to strašne chýba a aj som tak rozmýšľala nad tým, že by som sa sem možno chcela niekedy vrátiť. Ale neviem kedy a uvidím, ako to dopadne. Inak vieš čo, toto možno je to tým, že starneme, ale ja teraz tiež mám také nejaké obdobie, že sa cítim taká akože viacej národovecká, ako to povedať, že cítim nejakú takú, ako keby, že príslušnosť. Hej, že nikdy som to nemala a teraz to na staré kolena, keď to nazvem, tak to začínam cítiť. Inak, tak možno sa to nejako veko mení v človeku. Ale toto tiež cítim, že predtým som nerada hovorila, že som Slovenka, napríklad keď som bola v Amerike a teraz veľmi pyšne hovorím o tom a milujem náš jazyk. Hrozne nechcem písať po anglicky, ale zároveň by som chcela, aby som mohla hudbu robiť v globálnejšom zmysle. Ale veľmi rada robím so slovenčinou. Milujem ten jazyk a milujem to, ako ho môžeme my prerábať a dotvárať a oživovať. A hrozne rada sa učím od tínedžerov ich slang. A no, nerada by som to už tajila, že som Slovenka a som rada. Mm-hmm. Tak to je pekné. Ako ty vlastne píšeš, Kati, texty? Kedy ti napadajú tie najlepšie nápady? Väčšinou, keď šoferujem, pretože vtedy sa musím pozerať dopredu a nemôžem sa pozerať do mobilu, tak sa konečne môj mozog naštartuje a pospája sa mi všetko, nad čím som rozmýšľala v poslednej dobe a potom ešte pri behaní. Neviem, či ešte stále behaš? Vieš čo, mám teraz takú pauzu kvôli platničke, ale akože robím na to, aby som sa k tomu vrátila, ale ty to potom nahrávaš na hlasovky, alebo ako to zaznamenáš, keď ti to vtedy napadne? No, zastavujem, alebo teraz už mám AirPody, takže nahrávam, ale väčšinou zastavujem na pumpe, alebo keď behám, tak bohužiaľ vyberám telefón a zapisujem si to. Takže máš taký prerušovaný beh. Hej. No, potom, čo si bola vlastne mesiac v LA, tak si napísala, chcela by som nikdy neprestať rásť a je to jeden z mojich najväčších strachov, že sa zaseknem v komforte. Opäť som si spomenula, ako ma ovplyvňuje svetlo byť mesiac v Kalifornii, kde nie je ani zamračené pre ľudí so sklonmi k melancholii oslobodzujúce. Tak ako robíš na tom, aby si sa nezasekla v tom komforte? Taký mierny patos v tomto statuse. Tam šípim. Snažím sa stretávať s mladšími ľuďmi. Teraz tak o 10 rokov mladšími, ale aj s tínedžermi, že príde mi, že oni vidia svet inak a práve mi príde super dôležité sa učiť od nich niektoré tie ich pohľady. A teraz to myslím aj v hudobnom zmysle, pretože mám kamarátov, ktorí majú 24-25 a robia hudbu a pozorujem na nich teda tak konkrétne technicky, že ako to robia. A skôr mi ide aj o to, že každý umelec má nejaký svoj rukopis a myslím, že každý má z toho trochu strach, že vekom sa opakujeme, čo samozrejme všetci robíme, myslím. Ak to nie, tak mu gratulujem. Myslím, že sa všetci opakujeme. Áno. Tak. A hrozne chceme, aby to nikdy nezostarlo, čo robíme, ale v jednom bode už príde ten
tá nová generácia a nový trend. Ale teraz ten trend nemyslím v negatívnej konotácii, ale ten nový pohľad na svet, ktorý sa aj v tej hudbe premietne. A toto je niečo, čoho sa trošku teda bojím. No, to je inak zaujímavé, že to hovoríš, lebo práve, že teraz veľa ľudí po 50-ke skôr hovorí, že aká je tá mládež dnes a že takí sme my nikdy neboli. Ale to vlastne každá tá staršia generácia hovorí. Tak ty naopak práve hovoríš, že teba to vlastne drží v nejakom... Mne príde, že tí osvietení ľudia, osvietení rodičia to pochopili, že sa najviac učia od detí. A to je jeden z dôvodov, prečo mi príde zaujímavý sociologický experiment stať sa rodičom. Do čoho sa teda zatiaľ vôbec nehrniem a absolútne fandím všetkým, ktorí sa na toto odvážili, pretože to mi príde ako život je jeden z najťažších. Súhlasím. No, Kati, kde ťa ľudia najbližšie môžu vidieť? Alebo že čo vlastne chystáš? Lebo ty máš taký dosť široký záber, akože umelecky nie je to len hudba, ale teda vyštudovala si scenaristiku a robíš aj so Slovenským národným divadlom a rôzne iné aktivity, tak skús mi povedať, že okrem toho albumu, ktorý teda ja som počúvala, je fantastický a každému to odporúčam, takže čo ešte vlastne chystáš? No, samozrejme koncerty, takže 30. novembra budeme hrať v Bratislave na Šavku a budem hrať ešte v Nitre a v Košiciach. A teraz pracujem na hudbe pre pražský cirk La Putica, kam teda budem skladať hudbu a mám z toho celkom rešpekt. A inak dúfam, že si na chvíľu dám potom pauzu od filmu a divadla a budem môcť sa zase trochu zlepšiť v učení sa produkcie, lebo to sú také inžinierské záležitosti, ktoré ma baví sa ich učiť, ale samozrejme prokrastinujem a pred nimi utekám. Tak dúfam, že v zime sa tomu zase začnem venovať. A ktorá z tých vecí je tá, čo ťa najviac baví, lebo máš naozaj široký záber? Mňa najviac baví písať texty a písať pesničku ako formu a potom ich spievať a ostatné je pre mňa vždy trochu výzva. A postupne možno od toho písania pre divadlo a film odídem, pretože som si uvedomila, že ma to vlastne dosť stresuje. Aj keď milujem na tom to, že je to tímová práca, ale ja som extrémny samotár. Takže je to náročné pre teba? Je to pre mňa náročné, pretože mám pocit strašnej zodpovednosti, že musím vytvoriť niečo v určitom časovom úseku a že tam je toľko ľudí, ktorí na tom stojí celý ten projekt, ktorý je kolektívny. A tým pádom sa tej zodpovednosti trochu bojím. Možno sa bojím zodpovednosti vo všetkom. A nevyzeráš na to, myslím, že v tých pesničkách ti to naozaj ide. Tešíme sa na koncerty, ďakujem ti veľmi pekne, že si našla čas. Viem, že si vyťažená a si teraz nakrátko v Bratislave. Katarína Kubošieva, Katarzia, ďakujem. Ďakujem ja. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale napríklad aj naše videá, môžete tak urobiť, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné a ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.